Že už slnko jar na mne sie klobúku, že už slnko jar
vzhľadom, že nechce mať sklený dom, že už nechce žiadne mreže, že mu ten hlad chrbát reže a že si hneď zažiada, aby sa už opustila jeho sklená paráda. Na malej lúčky pod brehom snežienky triemu pod snehom. Raz im sneh slnko roztopí a povie všetkým dokopy. Snežienky hore, už je čas, veď vy ste prvé z jarných krás. A zaraz hore na lúčke zdvihnú sa kvietky bielúčke. Cez lúky a hory. A čo si tam robila? Kúpala som sa v mori. Čože si tam jedla? Chytala som mušky. Čoho si sa napila? Materinej dúšky. Daj si pozor, lastovička. Na koho? Na svojho králička, na toho. Králiček dravý vták, lastovičku nechaj tak. Hýbaj oteľ, hežeš, lebo metlou dostaneš. Už má lastovičku lapenú, lapenú, musí si ju zobrať za ženu, za ženu. Bude svadba veselá, hrať im bude celá vtáčia kapela. Z more došla zima spať, len sa ku nám nenavráť. Posledný sneh pije zem, pod slniečko, poď už sem. Vážení priatelia, vážení hostia, náš program skončil. Ja chcem veľmi pekne poďakovať našim deťom, ktoré vystúpili v tomto programe, ktoré si nacvičili, či palenie moreny, či vítanie jary. Samozrejme, chcem poďakovať Evke Palečekovej, ktorá sa venuje týmto deťom a pripravuje všetky kultúrne podujatia. Takisto sú tu naše členky, my ja ich považujem za naše folklórne, spevácka skupina Pohronka. Nie sú komplet, ale prišli k nám. Chcem aj im poďakovať. A využil by som to príležitosť ešte spoločnosť, ktorá tvorí ručne malované mapy, nás oslovila, či takúto mapu by sme chceli. Bola to samozrejme podmienka, že tu obrázok do tejto mapy za našu obec namaluje tam žiak, ktorý je žiakom nejakej základnej školy. My máme žiakov, čo aj má na Štiavnických baniach, aj v Banskej Štiavnici, ale máme aj na Novej bani. A ja by som poprosil Karolínku Lepáčekovú, keď prišla sem. Táto mladá slečna vyhrala, alebo respektíve uspela a ona nám namalovala obrázok, ktorý je na tejto mape. Mapy máme už aj tu na obci, postupne ich dostanete a ja by som týmto pádom akože využil to príležitosť a poďakoval jej za reprezentáciu našej obce a tiež jej odozdávam takú ešte čerstvú tú mapu. Čiže by ste vedeli, čo vlastne tam stvorila, ale tak musíte si to pozrieť, pretože ten obrázok nie je veľký, ale je veľmi pekný a zaujímavý pohľad na obec. Je tu viacej obcí,
a nejaké mestá sú tu. A toto je mapa, ktorá je... A na tej mapke sme aj my, aj jej mapa. A teraz vás všetkých pozývam na naše veľkonočné trhy. Máme tu našich remeselníkov, ale máme aj tu na pána s medovinou, ako každý rok. Máme aj na ponuke nejaký guláš, tak teraz taká voľná zabava. A samozrejme, skôr som zabudol, je tu tvorivé dielne, sú veľký nápis a tam sú pripravené práce, alebo sa môžu zapojiť všetky deti, možno aj dospelí, ako zaujíme niekoho. Ešte raz vám všetkým pekne ďakujem. Oh!